Športový areál pri základnej škole na Komenského ulici ovládla na 2 dni kráľovna športov. 28. mája tam bojovali 8. a 9. V piatok ich potom na dráhe a do skočisku vystriedali mladší spolužiaci a tí svoje súboje rozbehli premiérovo pod hlavičkou ľubovňanských hier. Vzhľadom k tomu, že tie staršie vekové kategórie majú tých súťaží veľmi veľa a dosť veľa vymeškávajú aj zo školy a je ťažké potom zosúľadiť to vyučovanie s športovými týmito súťažiami, tak sme sa rozhodli, že budeme robiť ľubovňanské hry pre mladšie vekové kategórie. Dokonca sme zapojili aj tých najmladších žiakov 3. a 4. ročníka, to znamená prvý stupeň. Tí si svoju rýchlosť, silu a mršnosť zmerali vo viacerých disciplínach. Okrem šprintov a vytrvalostných behov totiž organizátori do programu zaradili skok do diaľky, hod kriketovou loptičkou a chýbať pochopiteľne nemohli ani štafety. Ako si spokojný najskôr so svojím výkonom dnes? Tá celkom dobre, bo som mal 2/3 miesta. Bol nejaký špeciálny tréning pred súťažou? No, tá som si predsvičoval skok do diaľky a som skúšal beh. Ty si v druhom pokuse skočil 648 cm, zatiaľ si druhý, čo myslíš, dáš to ešte? Musím, ja to znašem, musím to dať. Aký je tvoj osobný rekord? Fú, neviem, bo už som dlho neskakal. Asi pred 3 rokmi naposledy som skakal do piesku, takže neviem. Teraz asi osobný rekord som dal si. Zatiaľ idem behať 600 a to vôbec neviem, ako skončím. A bala som ísť behať aj 300, iba 300 sa zrušila, je iba pre 3. a 4. ročník. Takže 600 máš vlastne nejak odskúšaný, aký čas by si mala dosiahnuť? V pondelok sme behali na telesnej. A dosiahla si? 2:18. Vyhrala si? Áno. A vyhráš aj dnes? Neviem. Budem sa snažiť. Hoci mladé nádeje predvedli pár veľmi dobrých výkonov, niektoré z nich mali ďaleko ich priemeru. Za týmto faktom však netreba hľadať len nedostatok, respektíve pre sociálne slabších i finančnú nedostupnosť športovísk. Mladí študenti, ktorí prichádzajú do prvých ročníkov, po tej fyzickej stránke sú veľmi slabo pripravení. Závisí to pravdepodobne od rodinného prostredia, od televízie, internetov, mobilov. Menej času venujú pohybu v prírode, ako to bolo voľakedy. Okrem absencie naturálneho rozvoja všestrannosti, ale úlohu zohráva aj malý podiel telesnej výchovy na vyučovaní. 2,45 minútovky týždenne sú totiž jednoducho málo. Bolo by potrebné niečo s tým spraviť, hlavne v tých nižších ročníkoch, to znamená na základných školách a na 8-ročnom gymnáziu príjma, sekunda, tercia mali by mať minimálne 3 hodiny telesnej výchovy. Sú v takom štádiu, kde sa rozvíja sila, rýchlosť, vytrvalosť, čiže tie schopnosti. Mimochodom, do atletických súbojov sa zapojili žiaci 5 staroľubovňanských škôl. Kráľovná športu sa síce najviac usmievala na športovcov spoza vody, kto sa však stane celkovým víťazom hier, bude známe až na slávnostnom vyhodnotení v Dome kultúry. Športová hala a telocvična strednej odbornej školy na Jarmočnej ulici sa v závere mája stali dejiskom majstrovstiev Slovenska vo volejbale žiakov. Domáci v nich síce nepatrili k favoritom, no nechýbalo veľa, aby napokon nehrali o medaily. Základné skupenie k tomu doslova stačili 2 lopty v zápase s Prievidzou. Boji o 5. až 8. miesto už potom nenašli premožiteľa a stali sa tak 5. najlepším družstvom Slovenska. Majstrovský titul putoval po dramatickom finále do Svidníka. 70 rokov od ukončenia druhej svetovej vojny a 73. výročie vyhladenia Lidíci, Slováci a Česi pripomenú aj spoločným štafetovým behom. Ten odštartuje v stredu 10. júna na Dukle a počas 4 dní prepojí Poprad, Banskú Bystricu, Zákšov, Ležáky a Lidice. Do okresu vstúpia bežci ešte v stredu v Obručnom, Starou Ľubovňou by mali prebiehať približne o 11:30. Cieľom podujatia, ktoré sa v takejto podobe koná po prvý raz, je pripomenutie si histórie, hrdinov i obete oboch národov.